I saw the Chevy all up, and we will got the sun in the building. All up, oh, I again. I saw the Chevy all up, and we will got the sun in capital way. All up, oh, yeah. Eating up in my own time, no trying to beat back me down. Every time I they play to see Idino bandite beauty Idino bandite beauty What I say I saw the Chevy all on and we will got the sun and the beauty Oh, oh, singing, I am all shot to share it all on. We can stand in the building. Oh, oh. I saw the Chevy, oh, and even got the sun in the building. Oh, oh, singing, I saw the Chevy, oh, and even got the sun in capital. Yeah, man, and the Jamaica reggae, and nobody's fun, the Czechia West. Bam, wow, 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 wow. Jack, a ty s vámi dál. Idem ja. Starý, show si zabil. Show si úplne zabil, akože to tu bolo najviac zatiaľ, čo tu bolo. Ale poslucháči alebo diváci, ktorí počuli ten zvuk, ktorý išiel cez televíziu, ja som to tu počúval, mám výhrady k úspevu, ten spev nebol úplne kompletný, ale to vôbec nevadí, pretože ty si taký týpek, že ty môžeš spievať úplne čo chceš, čo sa týka reggae a viem, že ľudia tu budú burácať, budú kričať tvoje meno a budú sa tešiť, pretože bola to dobrá energia. Ďalej by som ti vytkol to, neviem, možno teraz nebudú všetci so mnou spokojní, ale ja som robil aj s ľuďmi, ktorí robia reggae, robil som to aj s Černochmi, čo znamená, že Černoši, to je od nich, z Jamajky. Poviem ti to tak, že ty máš, by som povedal, že ty si taký, že dobrý imitátor černovského hlasu pre Fajčaného. To je môj názor. Pretože oni to majú vrodené, oni sú takí. To sa nedá dosiahnuť. A rap, alebo Jamajka, alebo reggae je dosť špecifické. To sa nedá dosiahnuť, aby si to mohol v češtine robiť, lebo čaro je to v tom, keď to spievaš po jamajsky. A ty podľa mňa po jamajsky nevieš. To si řekne jamajsky dobrý. Ale bolo to perfektné. Ale bolo to perfektné. Jako? Jako ešte raz? Bola to tu najväčšia show, ale spev to nebol. OK, tak bol to spev, bolo to perfektné. OK, poďme, Gabina. Mně se hrozně líbí to, co děláte, jsem hrozně ráda, že tady jste.
protože je to dost nevídaný. Myslím si, že máte naprosto až nečeský temperament, takový nevídaný, proto mě to tak hrozně baví. A myslím si, že si to naopak děláte úplně po svým. Já bych ve vás nehledala ochraptělýho černocha. Myslím si, že prostě to jde z vás a že to je váš styl, že si to opravdu děláte po svým. Akorát vždycky přemýšlím o tom přenosu těch různých kultur a tak jsem si říkala, jestli pak by třeba Eva a Vašek udělali takovýhle furore na Jamajce. Nemyslím si to. Třeba jo, jako, je možné. Michale, já tě beru takovýho, jaký seš a já ti strašně fandím, protože jsi skvělej. Děkuju. A pravda, jedna jediná věc, kterou bych vytkla, tak si myslím, že i Rastaman by měl si dávat pozor na intonaci, ale ono je to čertovem zase. Přesně tak. Přesně tak. A já doufám, že si získáš lidi na svoji stranu a že tě tady ještě uvidíme, protože by tě byla škoda, kdybys tady nebyl. Počuli sme všetko v Že ja som to sluchátkach. jediný počul. Ne, Ale my jsme to slyšeli taky. Patrik, počuli sme všetko v sluchátkach. Muzika je aj o tom, že nie je len intonácia a tak ďalej, ale niekedy musí byť aj emócia, že? To som vypichol. No bolo a táto po kafe. emócia tu z tohto liezla presne taká, ako má. Bol to dokonca duet so zhuleným pozónistom, jak som pochopil. A čo sa mi strašne páčilo, pesnička sa volá I shot the sheriff, zastrelil som šerifa. Už som dávno nevidel človeka, ktorý zastrelil šerifa, aby takto veselo išiel po schodoch. Podľa mňa, ty si vystrelal komplet celé westernové mestečko, aj jeho manželku, aj pobočníka, aj neviem, kto tam ešte všetko býval, aj cukrárka padla za vlast. A myslím si, že toto vystúpenie bolo na mieste a ja si myslím, že tebe, keď náhodou nevíde Superstar, minimálne budeš robiť v ovocnom sade. Lebo ty máš taký silný vzťah k prírode, ako som pochopil svoje vystúpenie. A ešte aj keď pôjdeš ke kytičkám, tak sa budeš tešiť, že jo? Asi jo. Je mi to jasné.